Barova dáme slovo až o malú chvíľu. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vám predstavil víťazku Ritroslava Open 2006, víťazku medzinárodných majstrovstiev Slovenska žien v tenise. Je to Dominika Cibulková. Dominika získava šek prize money v hodnote 11 160 amerických dolárov ako víťazka turnaja a zapíše si do rebríčka WTA Tour 65 bodov. Dominika Cibulková. Všetko podstatné ste počuli a teraz Dominika. Ktorí ma prišli podporiť a chcela by som poďakovať týmu, ktorý okolo mňa pracuje, tréneri a mojim rodičom. A som veľmi šťastná, že som to dokázala a všetkým by som vám chcela veľmi pekne poďakovať. Ďakujem.